Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Slnko svaj, slnko neber mi ju, chcem byť s ňou. A čo si zaspievame po ceste do školy? A ja ťa nechcem, a ja ťa nemilujem, a ja ťa nemám rád. Aké sú naše pocity pred písomkou? Nedá sa už, ty neutečieš tiež. Nedá sa už. Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Čo si myslíme o našej desiate, keď nás chytá hlad? Mám na teba chuť a stále ťa chcem, kúsok po kúsku, celú ťa zjem. Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? Poď sem, nech sa s tebou zblížim, poď sem, ja ti neublížim, poď sem, ja ťa nezbijem. A kam by sme ho radi poslali? Čo stojí lístok na Mars? Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnienku? A kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? Je to vo hviezdách, je to vo hviezdách, prosím vás, všetko máš jasnú odpoveď. Čo mi tak asi povie otec, keď dnes maturujem? Ulica je krásny dom, vstúpme doň. A ako vidíme svoju budúcnosť my? Počkaj, až prídem raz na Ferrari. A aká je skutočnosť? Nemám auto, nemám motor. Čo si myslíme o našej triednej pani profesorke? Šikočka, šikočka, šikočka. A aký vlastne sme?